Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript na stránke Codiry. Venujem sa tu tréningu, úroveň začiatočník, začínam novú kapitolu, kde sa budem venovať téme interface. Som teda v prvom leveli a mám vytvoriť funkciu, ktorá vráti kresné meno tenistu. Interface sa používa vtedy, keď pracujeme s komplexnejšími datovými typmi. Napríklad v tejto lekcii je parameter objekt. Objekt, ktorý má dve vlastnosti, kresné meno a priezvisko. Ten interface máme už vytvorený. Používa sa na úvod veľké písmeno I a aj to meno potom nasleduje veľkým písmenom. A jednotlivé vlastnosti sa oddelujú potom bodko čiarkou. Kresné meno je reťazec, priezvisko je reťazec. No a tento interface využijeme pri tejto funkcii, kde budeme mať parameter player, pretože tu ho používame. Tak nejako tam musím sa dostať, kliknúť. A som zabudol, že som úrovni začiatočník, tedy len vyberám z možností. Takže player, dvojbodka, dovaj, pripadá C-čko alebo D-čko, ale musí byť veľké aj P. Takže je to táto možnosť. Čakám na konfety.